Obec Urmince sa nachádza na západnom Slovensku v regióne Horná Nitra. Administratívne je začlenená do okresu Topoľčany a Nitrianskeho samosprávneho kraja. Od okresného mesta Topoľčany sú Urmince vzdialené 8 km juhozápadným smerom od krajského mesta Nitra severne 33 km. Obec Urmince spadá do kategórie obcí do 2000 obyvateľov. Prvá písomná zmienka o obci je z roku 1156. V roku 1335 sa spomína ako Urmen a roku 1786 ako Urmince. Dnešný názov Urmince dostala obec v roku 1920. K obci patrí aj osada Kľačany, ktorá sa spomína už v roku 1313 ako Chele, Kelechen. Obec patrila rodine Cabajoskovcov. V roku 1481 rodine Dvoranskovcov. V 16. storočí patrila Babindolskovcom, Dolgošovcom, do roku 1687 Beréniovcom a neskoršie panstvu Ludanice. V roku 1753 vlastnila obec Urmince manželka grófa Jozefa Erdyho. Z tohto roku sa zachoval aj súpis pozemkov v katastri obce. Dozvedáme sa aj, že v obci sa nachádza 28 opustených polovičných sedliackých usadlostí. Obyvatelia obce sa zaoberali poľnohospodárstvom a vinohradníctvom. Lokalita obce síce nepatrí k turistickým destináciám regiónu, avšak návštevník tu môže nájsť rôzne pamätihodnosti miestneho významu a krásnu prírodu. Obec sa snaží chrániť a udržiavať kultúrno-historické hodnoty obce. Niektoré pamätihodnosti miestneho významu boli v predchádzajúcom programovacom období obnovené. Skôr ako si ich pozrieme, tak si niečo povieme o sociálnej infraštruktúre. Budova obecného úradu v Urminciach je lokalizovaná v centre obce a je spojená s budovou poštového úradu. V obci sa nachádza predškolské aj školské zariadenie. Absentuje zariadenie sociálnej starostlivosti. V obci sa nachádza rímskokatolícky kostol svätého Michala Archaniela a farský úrad. Posledná rekonštrukcia kostola prebehla v roku 2009, kedy bola natiahnutá nová fasáda, položená nová dlažba a zrekonštruované okolie kostola. Na budove farského úradu v Urminciach je osadená pamätná tabuľa, z ktorej sa dočítate, že v tejto farnosti pôsobil Juraj Obermajer, kňaz, národný buditeľ, zakladajúci člen spolku svätého Vojtecha a osobný priateľ básnika Jána Holého. Lurdská jaskyňa alebo Mariánska jaskyňa je názov mariánskych jaskýň, ktoré sú replikami jaskyne v Masabiele nedaleko francúzskeho mesta Lourdes. Práve v tejto jaskyni sa Bernadette Zoubirousovej dňa 11. februára 1858 zjavila Panna Mária. Replika takejto jaskyne nechýba ani v obci Urmince. V parku oproti farskej budovy stojí pamätník padlých v druhej svetovej vojny. Je postavený na mieste, kde kedysi stál pôvodný farský kostol. Pamätník pripomína mená padlých Urminčanov v rokoch 1941 až 1945 i mená padlých partizánov, ktorí zahynuli 3. septembra 1944 počas prestrelky s nemeckými vojakmi pri kostole v Urminciach. Na pamiatku padlých v prvej svetovej vojne bol v areáli farského kostola postavený pamätník, ktorého ústredným motívom je kríž s korpusom. Dve pamätné tabule po oboch stranách kríža sú popísané menami 41 padlých vojakov. Za menom každého vojaka je uvedený aj jeho vek. Socha svätého Vendelína pochádza z roku 1851 a nachádza sa v centre obce pri odbočke na Veľké Dvorany. Pôvodne sa nachádzala v lokalite Horné Lúky.
Pri hasičskej zbrojnici drží čestnú stráž patrón hasičov a ochranca proti ohňu a požiarom svätý Florián. Pieskovcovú sochu dali zhotoviť miestni dobrovoľní hasiči v roku 1991. Socha svätého Rochusa je umiestnená na kraji cesty medzi Urmincami a Nemčicami. Zachovaný nápis na podstavci nás informuje, že sochu nebeského ochrancu proti morovej rane a rôznym epidémiám dal postaviť v roku 1866 mlynár Ignác Chrenko s manželkou Alžbetou, rodenou Jankovičovou. Kamenný kríž stojací na kraji cesty na začiatku obce pochádza z roku 1806. Zachovaná časť nápisu na podstavci pripomína, že kríž dal zhotoviť mlynár Michal Hasidlo a jeho manželka Juliana. Na miestnom cintoríne sa nachádza dom smútku a nechýba ani hlavný kríž. Keď už budete v obci Urmince, tak nezabudnite navštíviť aj hasičskú rozhľadňu. Nachádza sa na kopci s názvom Viecha. Ponúka výhľad za dobrého počasia až do Prievidze. Rozhľadňa bola postavená pri príležitosti 860. výročia prvej písomnej zmienky o obci. So zreteľom na historické dokumenty je na vrchole rozhľadne osadený slovenský dvojkríž. Teraz sa vrátime späť do obce a zastavíme sa pri pamätnej tabuli, ktorá bola osadená na mohutnom kameni ako pamiatka na Bertu Gézeovú. Práve tu stál jej rodný dom. Berta Gézeová zachránila pred zastrelením mužov Urminiec vo veku od 20 do 50 rokov vďaka svojej rečovej znalosti. Na budove hasičského domu je osadená pamätná tabuľa venovaná Jozefovi Streďanskému, projektantovi budovy. Bol aj veliteľom dobrovoľného hasičského zboru v rokoch 1964 až 1995. Svojou zástavbou domov Urmince patria k typu cestnej radovej dediny. Obci dominuje námestie, kde vládne čulý turistický ruch. Návštevníci si môžu posedieť pri žblkajúcej fontáne, milovníci nákupov môžu navštíviť miestne obchody a tí, ktorým sa niečo pokazí na aute či bicykli, tak majú k dispozícii miestny servis. Deti si môžu pochutnať na dobrej zmrzline a pútnici môžu absolvovať návštevu uvedených pamiatok a zákutí obce. Urmince sú milá obec s ochotnými obyvateľmi. Preto nezabudnite túto obec navštíviť, keď budete v jej okolí.